Sestry a bratia, vitajte pri sledovaní slov nádeje. Aj vám minulý týždeň pri pohľade na svadobné koláče pre syna Miška Klusa tiekli sliny? Mne neskutočne. A pritom to nie je tak dávno, čo sme svadobné koláče, na Slovensku známe skôr pod názvom Moravské, s mojím milým Stankom sami rozvážali spolu s pozvánkou na našu svadbu. Od toho výnimočného dňa už uplynulo takmer 5 mesiacov. Dnes, aktuálne v druhej polovici Národného týždňa manželstva, ktorý sa konečne týka aj mňa, som sa rozhodla podeliť sa s vami o tajomstvo, dočasne ukryté v tejto nepeknej papierovej škatuli od obuvy s bezpečnostnou špičkou. Je trvalou súčasťou našej skromne zariadenej spoločnej domácnosti a slúži ako fyzické úložisko tých najmilších spomienok a prianí. Možno v nej nájdeme aj to od vás. Tak sa na to poďme pozrieť. Už zvony svatební vám píseň lásky hrají, ať Boží ruce vaši lásku požehnají. Ať pro vás šťastný je každý z dalších dní, ať se vám vyplní ty nejkrásnější sny. Šťastný život vám přeje kostelnice Střanovic Danka Klusová s manželem. Novomanželům. To se na první pohled pozná, že je to láska jako trám. Vy dva jste ten nejkrásnější pár. Hodně štěstí, strýc Jozef, teta Jana. A skúsime ešte jeden. Ručne robený. Sám Hospodin půjde před vámi, bude s vámi, nenechá vás klesnout a neopustí vás. Deuteronomium 31:8. Vaše láska, sliby, snění, dosavadní přátelství, ať se ode dneška změní v nejkrásnější manželství. Lilie a Tomáš Tyrlíkovi. Bratia a sestry, každý z týchto pozdravov nám urobil nesmiernu radosť. Ak by som však mala vybrať jeden, ktorý sa mi zvlášť vrel do pamäti, bola by ním nasledovná správa od mojej drahej kamarátky Katky, mimochodom rímskokatolíčky. Milá Janka, mám veľkú radosť, že si aj ty našla toho, ktorého ľúbi tvoja duša. Na spoločnej ceste životom vám obom prajem veľa lásky a Božieho požehnania. Nech je vaše manželstvo pre druhých svedectvom o Božej láske a vernosti. Pýtate sa, či ma zaujalo práve toto? Na prvý pohľad možno obyčajné kresťanské želanie? Prekvapilo ma novosťou myšlienky o manželstve ako forme svedectva o Bohu. Zvlášť jeho vernosti a láske k nám. V súvislosti s obrazom manželského zväzku o nich čítame i u proroka Ozeáša. Zasnúbim si ťa na večnosť. Zasnúbim si ťa spravodlivosťou a právom, láskou a milosrdenstvom. Zasnúbim si ťa vernosťou a ty budeš poznať Hospodina. Poviem, ľud môj si ty. A on povie, Bože môj. Nie sú to nádherné slova. Vďaka obeti a zmrtvých staniu Pána Ježiša Krista si ich môžeme privlastniť aj my, sestry a bratia. I my sme jeho ľudom, jeho vyvolenou nevestou, jeho večnou láskou. I my si môžeme byť istí Božou spravodlivosťou, vernosťou a milosrdenstvom. Či sme slobodní alebo zadaní, každý jeden z nás je dychtivo a bezpodmienečne milovaný dokonalým manželom menom Boh. Do vášho vzťahu s ním vám aj dnes prajem vše najlepší. Vybrali ste tu najlepší z cest. Spojili ste svůj osud, který budete společně nést. A nezabudnite. O tej úžasnej Božej láske a vernosti môžete vašim príbuzným a priateľom, ktorí Pána ešte nepoznajú, hovoriť aj bez slov.
Jednoducho tým, ako nežne a starostlivo pristupujete k svojej polovičke, a to nielen počas Národného týždňa manželstva či zajtrajšieho Valentína. S láskou,